Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorý okres nepatrí do Libereckého kraja? Jablonec, Liberec, Most. Aké slovo sa skrýva v tejto šifre? Nazdar, dedo. Koľko je tam slovo? 5. Je 5 číslic. Tak asi by to malo byť 5 písmen, nie? 4. 2. D. 2. Kde? Kde? D. Lebo ich je 5 a D mi pasuje. D. A R dostanem z čoho? Tu je druhé. Štvrté O. Naš to nebude po slovách, ale hneď štvrté písmeno. Potom od neho druhé, potom štvrté drost. Jeden, dva, tri. Manželka Otella Desdemona. Miluj a maluj. Šialene smutná princezna. Najstarší dochovaný kamenný hrad. Šivoklad. Pšinda je viacej. Je to pšinda. Existuje nočná. V Španielsku nie je Porto, to je v Portugalsku. 13. december. Lucia, že by to bola. Tretí stupeň superlatív. Batman, Bruce Wayne. To má byť Washington, čiže Washington DC. Aká značka auta? Opel Ford. Ford. Capriccio, rozmarná hudobná skladba. Ústrojenec. Organ alebo organizmus by som dal. Dcera Elvisa Presleyho, Priscilla. Lisa Marie, Priscilla má to, že manželka. Mai Tai, Nový Zeland, z USA, Mai Tai, už len 3 životy, Domažlic. Koľko párov, či jeden pár, či nie?
Alamos Komenský na ten. No. Čo nepatrí kariokinéze. Kariokinéza. Parafráze. Telofáze, metafáze, anafáze. Dobre. Životy späť. Pluto. To už pomerne dlho, dá by som 2004. 2006. Čertami nie sú žerty. Petr Máchal. Hadraba. Petr Máchal. Petr Máchal. Hlavné mesto Belgicka, Brusel. Aké slovo vznikne takéto? K. Máte niečo na K? Kostel. Zámeno. Beháte slovesa. Kto je na obrázku? Joko Ono, Marie Antoinette, Frida, Margaret, Carolina, Olivia Newton-John. To by som dal najskôr. Báječná. Léta pod psa, Vivek. Kopa. 40? Alebo 60? 60. A nulka jednotka, 4 by som dal. Nula. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Čiže som to našiel. 5, 5, jedna mi ušla. Fínsko, Helsinky. Klaunočka, ty. Úvodná znalka, mladý a hladný. Že by toto dám. Nie. Mal som sa nalákať a je like that. Mal som použiť pomoc v Plzni. Bolevec. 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 Antonín Sova. Toto také najmenej, neviem ani, kto to Sova je, ale dobre som si typol. Ale mám posledný život. Linka a Karlovo námestí. Flora, koniec.